Máš minútku? Martin, týka sa ma vôbec požiarna ochrana? Požiarna ochrana sa týka nás všetkých. Alebo sa ma pýtaš ako podnikateľ? Áno, takto. Akú máš prevádzku? Vieš čo, tak my sme jedna malá kancelária s 3 zamestnancami. OK, školiť musíš vždycky tých zamestnancov raz za 24 mesiacov. V prípade však, že spĺňaš určité zákonom definované podmienky, tak tie tvoje ďalšie povinnosti na úseku ochrany pred požiarmi môže ich byť menej. Čo sú to za podmienky? Sú to podmienky, ak je tá tvoja prevádzka, tá administratíva, jej plocha je menšia ako 100 metrov štvorcových, súčasne nepodnikáš v inom priestore, tiež súčasne nezamestnávaš viac ako 5 zamestnancov a v tejto tvojej prevádzke nemáš miesta so zvýšeným nebezpečenstvom vzniku požiaru alebo nevykonávaš činnosti so zvýšeným nebezpečenstvom vzniku požiaru. To čo sú tie miesta? Tak je rozdiel, že či máš stolárskú dielňu, kde máš veľa dreva, drevného prachu a tá tvoja administratíva. OK, ďakujem. Nemáš za čo.